V dnešnom videu sa pozrieme, aký veľký rozdiel je medzi FIFA 14 a EA FC 24. Predsa len je to už 10 rokov, čo vyšla FIFA 14. Bola to moja prvá FIFA, ktorú som mal ešte na PS2. No dneska sa pozrieme na jej PS4 verziu a samozrejme EA FC 24, však to už je na všetkom skoro. Takže, máme tu FIFA 14, pod na to. Normálne, takéto to nebolo na PS2. Tam to bolo, že ani nie 50% z tohto. EA Sports. It's in the game. Každopádne, není to s českým dubbingom, ani čeština tu není, čiže musíme si vystačiť s anglickým jazykom. Neviem, prečo tu není čeština. Možno vtedy ešte nebola. EA Sports Ignite. To bude asi nejaká ich technológia, niečo mali vtedy. It's in the game. Intro sa nezmenilo. Ah, Messi v Barcelone, jaký fešak. Takto ináč vyzerá obal, hej, pre tých, čo nevedia. Je aj iný, je viac variant inak obalu na FIFA 14, som zistil. Tu máte všetky práve na onej, na obrazovke. No, poď. Soundtrack, akože neviem, či bude, neviem, či nemám vypnutý zvuk. Servere už nefungujú, takže online veci si nezahráme. Takže hneď tu na mňa vyskočilo FIFA World Cup 2014 v Brazílii. Na to sa určite pozrieme. Inak proste staré menu, ktoré bolo dosť dlho takéto. Potom to samozrejme zmenili. Sú tu pro kluby, sú tu priateľské, ale tak ako vravím, online nemôžeme hrať, lebo keď chceš dať Ultimate Team, tak ti to hodí, že servere už nie sú. Takže jediné, čo tu ostalo, je kariéra hráča, kariéra trénera a sezóny a skill games. Pozrieme si najprv practice arénu, tréningové ihrisko, ktoré vyzerá takto. Tiež sa menilo v niektorých Fifách, ale tak toto je, neviem, či toto je to najviac ikonické. Viac ikonické asi bude to, čo bolo predtým. S Ronaldinhom, čo tam tričky robíš. Ale inak, tuto sa veľmi nič nezmenilo. Ale je to pekné. Dobre, čo sa tu dá? Jedna na jedna, priam kopy. Ukáž, free kick. Ale aký detail, tá lopta sa normálne, že gula. Pozri, ja som expert, chlapci. Takže vieš si tu proste štandardky pokopať. Potom tu máš zápas, vieš si vytvoriť vlastný. Čo znamená? Dobre, čiže takto. Aha. To, ty kokos. Toto aj neviem, že dakedy bolo. A zápasy tu vieš odohrať. To viem, že s bratom som vždycky hrával takto zápasy. Že tréningové iba tak zo srandy, keď sa nám nechcelo hrať riadny zápas. Dobre, toľko z practice areny. Potom samozrejme by tu mali byť aj tréningové cviky. Jasné, máš tu skill games. Tu to zase vyzerá úplne inak. A vyzerá to viac zaujímavo ako v iných Fifách. Tu to vyzerá viac arkádovo. OK, ideme sa vrhnúť, dáme taký rýchly kickoff. Hej, trošku zhodnotím, že jak sa to hrá. Ja si dám United. Pozrieme si aj zostavu United a dáme si proti City. Oh, hneď dve ikony tu máme. Rio Ferdinand a Kompany. Pekne. Poď, ideme si pozrieť zostavu. V bráne De Gea nie. Aj toto je úplne iné. V bráne De Gea. Rafael Ferdinand Vidic Evra. Cleverly Carrick Valencia. Welbeck Rooney Van Persie. Čo? Phil Jones tu je. Fellaini tu je. Kagawa, Young, Nani. No, Nani tam ide na miesto oného Welbecka. Chicharito, Zaha, Evans, Anderson, Smalling, Giggs, Fabio, Fletcher, Jesse Lingard. Koľko má rokov? No, dobre, každopádne je slabý. 19-ročný Jesse Lingard, Januzaj, Varela. Dobre, nechávame takúto zostavu. Valencia je pravý záložník. Aha, ty si vieš určiť, že dajme tomu, že dáme, že Aguera bude strážiť na osobku Ferdinand. Ty kokos, to je aké dobre. No poď, zápas vo FIFA 14. Vidíš toto, ako dobre arkádovo vyzerá. Také, že zábavné to je. Trafím to, ten spodok. O, je to tam. Dobre, poďme. Zápas na Old Trafford. Ukáž sa, jak to vyzerá. Rozhodcovia dobrý. Pecka, čaká sa na animáciu. Martin Tyler a Alan Smith. Tí boli dlho vo FIFA. Joj, to je hlas. Toto mi chýba vo FIFA, lebo zdá sa mi, že už nie sú. Touré, Fernandinho, Dzeko, Silva, Aguero. Ideme poraziť City. Toto určite nebolo na PlayStation 2. Aj tá grafika akože vôbec nevyzerá zle na to, že je to 2014 FIFA.
No dobre, tú grafiku vraciam späť. Ale stále to vyzerá fajn. Poďme chlapci, poďme to vyhrať. Centrík, tečovaná. Roh, no ukáže, ak sa kopú rohy. Také, základné fakt. Neviem ako, že aby mali dôvod toto meniť. Ale tak už to zmenili asi dvakrát od vtedy. Chcem dať gól, že aké oslavy sú tu. Krásna. Prihráme to sem. A Valencia. Nič ešte Rúny. A Hart to chytil dvakrát. Na to, že je to poloprofesionálna obťažnosť, tak celkom dobre to chytil. Poď Kerik. Ja už som to prihrával skorej. Odozva je strašná. A tak to je aj VAFC 24. Ej, dával som Boro. Ešte poď, čo je? Priamy kop, tak ešte aj ten si vyskúšame. Van Persie. Poď Van Persie. Boom. Húúúú, skoro. Poď, poď, dobrá. Van Persie. Skopol hráča. Otoč to a pod Nani. Pod Nani, pod, toto musí byť gól. Toto musí byť gól, je tam. No daj, aké sú tu oslavy, no. Trápne. Dobre, pískaj to, sudí. Pískaj, pískaj, to je ona. Dobrá, vyhrali sme 1-0. Zápas to bol celkom taký napínavý. Dáme si ešte rýchlovku na World Cup. Z tohto 3/4 neviem hrať, lebo toto všetko je online, takže iba si dáme takú ukážku zápasu. Ale to menu je ako na tú dobu veľmi pekne spravené. Vyzerá to pekne, to menučko. Tematicky sa trafili, však predsa len licencia s FIFA, tak ako okej. Okay. Pozri. No poď, iba to menu a iba tú grafiku chcem vidieť. No daj, štadión. Wow, takže pekný štadión, pekne je to spravené. A ešte aj iní komentátori sú. Pozri to! Ty kokos, aké pekné. Eto! Zdá sa mi to, alebo... A fakt je tam Eto za kameru. Vyselarkovaný kok... Leto príjemné. Daj to dopredu. Tam je Alvaro. Prečo je Alvaro vpredu? Nevadí, poď Alvaro. Tam je... Krásny gol od Alvara, nepoviem jeho druhé meno, lebo radšej nie. Okej, okay, akože ja vyhrám tento zápas a chcem vidieť iba, ako zodvihnú pohár. Ak zodvihnú, ak nie, tak ideme na EAFC. Koniec. Je to tam. No daj, bude animácia, že sme vyhrali alebo niečo. Bol tam pohár. Čiže ak ja som to hral iba tak, no nevyzerá. Dobre, super. Na čo tam bol potom ten pohár? No akože musím povedať, že FIFA 14 vôbec na tú svoju dobu nevyzerá zle. Určite som zasiahnutý aj tou nostalgiou, že wow. Graficky je to super na tú dobu. Poďme sa pozrieť, ako je na tom EAFC 24. EA Sports. To sa nezmenilo. Len tá obrazovka sa mení, inak... Znielky sú stále tie isté. Na čo by to však aj menili, tak to hneď si spomenie, že wow, to je EA. Menu je drasticky zmenené, by som povedal. Je tam veľmi veľký skok v menu. Takto sa rozhodli ísť až tento rok. Viem, že aj v starších, veľmi starších FIFA-ch takéto menu bolo. Ale v porovnaní s tým, čo bolo predtým, čo bolo vo FIFA 14, je toto úplne že zmenené. Rovno sa môžeme ísť pozrieť na výkop, lenže jediné asi, čo pribudulo v tejto FIFA, alebo celkovo, čo pribuduje Volta, čo je FIFA Street, ale zvyšu, a môžeme ísť rovno na výkop. Ďalej, čo pribudulo, vieš si vybrať mod, aký chceš, vieš si dať ženy, vieš si dať pohárov, víťaza série, domáci hostia, vlastné pravidlá, a tu máš rôzne zaujímavé hry, minihry, alebo nazvime to tak, keď s kamarátmi ťa nudí hrať normálny výkop, tak si dáte takéto srandy. Je to super podľa mňa. Klasický zápas si dáš a ideme. Pane Bože, to čo je z United? Toto kebyže ukážete mne 10 rokov dozadu, že takto bude vyzerať hodnotenie United, kopnem vás do hlavy. Zostavy, alebo toto sa tiež zmenilo, však samozrejme z toho odstavcového alebo vodorovného menu. Tu máme takéto pekné, ešte aj s fotečkami. A zostava Manchesteru sa podľa mňa veľmi, veľmi, veľmi že zmenila. Môžeme sa vrhnúť na zápas. Aj toto pribudlo, cutscény pred zápasom. Sice po takých 10 zápasoch už sa opakujú, ale stále je to taký pekný detail, ktorý drží túto hru takou živšou. Akože je to pekné, tieto cutscény, mne sa páčia. Ukáže, ak vyzerá... Toto sa mi nepáči, že už si nevieš pozrieť zostavy ani nič také. Ďalej však pribudli playstyly, tiež iba v tejto FIFA.
alebo pardon, EAFci. Kebyže viem porovnať Ultimate týmy, tak ich porovnám, ale nakoľko servere nefungovali vo FIFA 14, tak ich neviem porovnať. Hrateľnosť, grafika je vidno. Ak mi niekto povie, že FIFA je tá istá hra a že len sa menia zostavy, tak si pošlite mu toto video. Nech sa pozrie, že ako vyzerala tá FIFA 14. Akože nevyzerala tiež vôbec zle, len toto je o 10 levelov vyššie. Čo sa týka trikov, animácií, cutscén, hrateľnosti, proste je toto lepšie. A to už mi potvrdil aj Ivy. A ten je úplne kľavý v tejto hre. A oslavy... čo vám poviem. Hneď si ukážeme taký malý príklad oslav. Akože okej, pridávajú tam nové animácie, pridávajú tam nové oslavy podľa toho, že aké oslavy robia tí hráči v reálnom živote, takže je to fajn. Taktiež sa nám tu zmenili komentátori, už je tu Derek Ray a Steven Stewart, či ak sa volá. A inak, a tak samozrejme celkovo všeobecne sa tá hra jasne, že zmenila to, keď si takto pozrieš, akože pomaličky, keď sa to menilo ten každý rok nová hra, tak si to nevšimneš až tak drasticky, ako teraz, keď si to takto pustíš, že 10 rokov starú hru. Ešte ďalšia vec, čo sa tu zmenila, a neviem, či o tom veľa ľudí aj vie vôbec, ale je to možné, keď hráte že s kamarátom, tak si viete pretočiť naspäť moment, aby ste ešte raz spravili tú akciu. Čiže ja som teraz dal tyčku s Antonym, chcem si to pretočiť a chcem s ním dať gól. Čiže si to pretočím, stlačím stredové tlačítko a idem si to dať ešte raz. A teraz mi to chytil, tak ešte raz si to pretočím. Akože je to dobrá vec. Dobre, chytil to do tretice, ja to serem. Je to dobrá vec, keď chceš vyprovokovať kamaráta. Že sa ti začne smiať, že si nedal a ty to začneš pretáčať. Ďalej pribudol kontrolovaný šprint. Tiež novinka v EAFC 24. Je to niečo medzi kúsaním a šprintom. Ale teda výkusom a šprintom. A je to celkom OP. Dobrá. Proste pozri sa na to, ako vyzerá tá grafika, hej. No. Dobre, Antony není úplne dobrý príklad toho, lebo nepodobá sa vôbec, ale ostatní, ktorí majú skeny tváre a tieto všetky veci, tak to vyzerá skoro takmer realisticky. No, takže EAFC 24 zápas dohraný, aj to je plus, že pridali 3-minútové polčasy, keď si chcete nejako rýchlo zahrať, tak si zahrajte takú rýchlovečku. Celkovo graficky to samozrejme, že vyzerá lepšie ako FIFA 14, to tam sa nie je o čom baviť, kto to nečakal, tak tam sú dvere. A inak, zmenilo sa tu ešte niečo, asi som všetko spomenul, ak chcete čisto iba na kariéru, trénera alebo hráča, napíšte dole do komentáru, veľmi rád to spravím. Analýzu Ultimate Teamu nemôžem, pretože už som spomínal, aj som to vravel teda, že vo FIFA 14 už servery sú vypnuté, takže tam to nie je možné. Každopádne, toto bolo porovnanie FIFA 14 i EAFC 24, ak sa ti video páčilo a chceš ďalšie podobné videá, daj like, vidíme sa pri ďalšom videu, dajte odber a čaute.